Toto je nové video z Čau. nášho kanálu Hororovky, toto je nové video. A dneska som tu s Erikom. Čus. A urobte to, čo tam mám napísané. Like and subscribe. A dneska ideme točiť hacky v Brookhaven. Hej, tak sadaj do auta a ja môžem ukázať prvý hack. Hej, môžeš. Prvý Kde hack. Pôjdete sem. Dáte si... musím nájsť ten dom. Tento dom asi sa mi zdá. No. A čo? Nie, to je zlý dom. Dajte... Nie tento, dajte. Tak Ja dúfam, že ten dom... Ja dúfam, že ten dom nezmazali ľudia. Dobre, už som to našiel. Voldek ešte nezmazával domy. Zmazal jeden asi, alebo dva. Nezmazal žiadne. No otvor. Počkaj. Abrakadabra. Zoberete si toto. Áno, a vymažete dom. A máte, aha. No to je taký úplne to skoro každý pozná. Ale teraz ideme na hack číslo 2. A Erik, potom ukážem ideme na spawn. Ideme na spawn? Hej. Uj. OK. Dobre. A toto je taký ten klasický hackos, čo každý pozná. OK, Erik, chyť ma do náručia. No, a teraz to lívni. A potom sa zase napoj. S tými koňami? No, trošku dačo iné. To je prekvapenie. OK. Ja neviem, o čo sa tu jedná. No, to za chvíľu zistíš. Takže Erik už je tu. A mám ťa zase chytiť? A teraz ma chyť na ramena. OK. A teraz... to hodím v žebro. Nie, teraz ideme tam, kde sú... Ideme tam, kde sú lode proste. K moru ideme. Aké lode? Nie, ideme k moru. Kamo? Tam dojdeme aj pešky. Ľudia, to... potom sa vám ozvem, keď už tam budeme a zatiaľ ty. Ideme. OK, takže ľudia, už sme tu. Takže jump. Dobre ľudia, tak už sme tu. Erik, ty spawni tú veľkú loď. Tú veľkú loď spawni. Tu z Madison Lake. Hej. A ja neviem spawnuť. Aha. Ja viem, počkaj. Ale ja nespawním tú veľkú. Tak. Ja viem spawnúť, ale... Tak to skúsme s touto. Čo? Choď ďalej. Nie ďalej, tam, dozadu poď. Tam? Ja na to klikám. Takto. Tak asi už to nefungovalo. Ja som chcel urobiť taký hack s loďou. Jaj! OK, takže takto, hej, teraz to, áno, OK. Takže teraz to bude fungovať. Teraz si spawni loď. No? Choď do nej, nasadni tam, kde riadiš.
Daj si tam rebrík, alebo čo. OK. Chod tam. Áno. Takže tu. A prečo si to vymazal? Nie, my sme vyleteli do vzduchu a ono by to samo vyletelo proste a zmazalo. Ale teraz už to neurobíš. Tak počkaj, spavni tú loď a chod do nej, choď. Choď. A ideme šoferovať? Nie, nejdeme šoferovať, ideme robiť heky. No chod tam, kde ideš? Tam, hore, že? No tak tu máš rebrík, hádam. No chod tam. A pozri. Vidíš? Tak daj nejakú malú loď. Prosím, malú, malinku loď. Tu najmenšiu. No napríklad toto. A teraz, Erik, pozeraj, ja si dám emote, napríklad backflip. Pozri. Tam napíše Wolf. Ok. Počkaj, kvečko. Kamo. Idem. Počkaj, tu. Aha, tu. Chat. Idem do chatu a napíšeme VOLF. OK. OK, tak asi nič, bro. Tak skús dať AFK. Nie, Ľudia, vidíte to? nehýb sa tou loďou, nerob nič, stoj. Ja dám hard. Počkaj, teraz sneak. Pozri. My sme na prednom. A pozri, aj teraz mu napredom. Vidím. Ale pozri, ja dám napríklad Dizzy. Sit-ups. Kúkaj, sit-ups. My sme na zadnom. Choď dozadu, nechoď tam na ten piesok. Ale nedá sa zatáčať. Ale dá, more. Nedá. Toto sa mi nikdy nestalo, že... Ten nohík už som robil, ale to sa mi nestalo, že by som nevedel zatáčať. OK, stoj. Na čo by som také... Aha, kraj. Už viem zatáčať. OK, tak teraz hit. Alebo crabble. Daj ešte raz hit. OK. Daj hit. OK. Aha. Vidíte to? Vidíme to. Poďme na ďalší hack. OK, takže teraz si dáme reset. Resetni sa ty. OK. OK. Ja som tako bugnutý. Erik, mne to nejde dať. Musíš dať ty reset. OK, tak nemusíš. Máme hociaké auto, teraz sa jednou pôjde. OK, teraz ideš ty na hack. Aký hack? Čo ja viem? Nasadni.
Taký hack by... Musím porozmýšľať, čakajte. OK. Ten hack, čo ma teraz napadol, by bol dlhý. Teraz. OK, ľudia. My sme tu už v obchode a tu bude náš ďalší hack. Erik vám to Ako chce nie až ukázať. taký hack. Ale taká malá skrytá miestnosť, ale... OK, kde si šiel? Sem do skladu, tam... Ja aj tuto s tým spacákom. Jop, To poznám. no neviem, ty kam skáčeš, ale... OK. Počkaj. Ja tam idem, aby to ľudia videli, ok. Takže. Erik. Ale Tak. lebo Ale ľudia, vidíte, toto je tu. A táto rakev, ona sa furt vyskytuje v tom kostole, pretože nad nami je kostol, vidíte? A toto je A ja to vidím aj... tá miestnosť pre nich. Aha, Ale nedá sa tam dostať. ja to vidím aj tak. A čo tam je napísané? Nič. Empty. Tam je napísané dajte like a odber. Oh my god! A takže ľudia, to by ste fakt mali dať. Mali by ste to dať. OK, tak to bol môj hack. A čo je tvoj hack teraz? Ja neviem, idem porozmýšľať. No ľudia, toto je ešte taký posledný hack, ktorý ma napadol. A že proste, keď si sadnete, neukazuj to, keď si sadnete sem na tento gauč, tak dostanete toto. Ostatní si na to môžu sadnúť. Takže čaute ľudia, toto bolo všetko pre dnešné video, tak čus.